Anima, Domov sociálnych služieb v Michalovciach si v týchto dňoch pripomína jubilejné 20. výročie svojho vzniku. Pomocnú ruku podáva klientom s rôznymi formami mentálneho postihnutia, ale aj ľuďom, ktorí sa ocitli v ťažkých životných situáciách. Zariadenie začalo s činnosťou 1. februára v roku 1994. Malo názov Ústav sociálnej starostlivosti pre mentálne postihnutú mládež. Pred tým časom iné zariadenie nefungovalo v tomto meste alebo okrese a na podnet rodičov detí so zdravotným postihnutím vzniklo toto zariadenie. Od začiatku svojho fungovania sídli v objekte, ktorý sa nachádza za kláštorom redemptoristov. Spočiatku poskytovalo služby 30 klientom. V roku 1998 sa premenovalo na Domov sociálnych služieb. Zároveň sa jeho klientmi stali aj dospelí ľudia. Už takmer 15 rokov v alokovanej triede špeciálnej základnej školy poskytuje vzdelanie deťom s ťažkým mentálnym postihnutím. Postupom času sa menili aj jeho zriaďovatelia. Počnúť s okresným úradom v Michalovciach, cez krajský úrad v Košiciach, v súčasnosti vyšší územný celok Košický samosprávny kraj. Súčasťou domova sa postupne stali aj ďalšie organizačné zložky. Podávajú pomocnú ruku ľuďom, ktorí sa ocitli v núdzi. Krízové stredisko v Michalovciach, ktoré sa stará o deti v ohrozenia života a zdravia a v zariadení núdzového bývania v Baškovciach pre týrané ženy alebo týrané osoby. Okrem Mareka Hrdinského viedla zariadenie aj Jana Margová. V súčasnosti má 47 klientov. Pochádzajú z rôznych častí Dolného Zemplína. Prevažná väčšina trávi čas v hlavnom sídle domova. Sú v ňom od pondelka do piatku. Prichádzajú ráno, odchádzajú popoludní. Pod dohľadom sociálnych pracovníkov sa v prvom rade učia samostatnosti. Realizujú sa hlavne v rámci tvorivej činnosti. Nechýbajú však ani rôzne formy hudobnej terapie a zdravotnej rehabilitácie. Anima Domov sociálnych služieb je rozpočtovou organizáciou Košického samosprávneho kraja. Menšiu časť svojich príjmov však získava aj zo sponzorských príspevkov. Stretnutie sluchovo postihnutých s predstaviteľmi mesta sa konalo v utorok v Mestskom kultúrnom stredisku v Michalovciach. Predsedníčka organizácie a štatutárka Slovenskej únie sluchovo postihnutých v Michalovciach Valéria Mitrová predniesla hodnotiacu správu za uplynulé obdobie, vystihla spoluprácu s mestom, úradom práce a domom Matice Slovenskej. Primátor William Zahorčák informoval o aktivitách a plánoch mesta v tomto roku a pozval všetkých sluchovo postihnutých na konkrétne podujatia súvisiacimi najmä z rokom historických sedmičiek. Poslanec mestského zastupiteľstva Martin Nebesník vyzdvihol aktívnu činnosť organizácie a speváckej skupiny Mihaľovské nevesty i Beťare, ktorá pôsobí pri tejto organizácii a povzbudil ich napriek handicapu do ďalšej práce. V diskusii padol návrh na zorganizovanie ankety alebo prieskumu, koľko sluchovo postihnutých obyvateľov žije v meste a nasmerovať ich k získavaniu základnej pomoci a informáciám. Predsedníčka konštatovala slabú spoluprácu s lekármi otorinolaryngologických ambulancií v meste a kladla dôraz na nezáujem mladej generácie k ochrane sluchu v súčasnej pretechnizovanej dobe. Pre sluchovo postihnutých ľudí je odstránením bariéry komunikácie s okolím spojenie indukčnej slučky, ktorú organizácia používa počas svojich aktivít. Stretnutie v plnej miere splnilo svoj účel, keďže sluchovo postihnutí získali ďalšie dôležité informácie a vyjadrenia v im vyhovujúcej forme.